Ty si v knihe spomínal aj váš prvý koncert, tak ako to na ňom vyzeralo? No, prvý koncert to bolo dávno, ale mali sme ho na klube, volali sme to Klub Knihy života. A prišlo 70 ľudí a keď sme hovorili evanjelium, tak sme hovorili, kto chce proste ísť za Pánom Bohom a myslím, že 7 ľudia vyhli ruku, že chcú ísť za Ježišom, nasledovať ho, tak to pre nás bol šok. No ale na druhý klub už prišlo okolo 150 ľudí. Už sme vedeli, že sa musíme stiahovať, išli sme potom na iné miesto. Vedeli sme, že Pán Boh niečo robí také špeciálne, tak to bol začiatok celé také služby. Ešte no, tu sú nejaké tie CDčka naše staršie a je ich oveľa viac ešte. Prvý je Predivná láska, to som ja. A bolo nás 12 na začiatku, tu je to už len 9, myslím, neviem, ale hej, ako... Je lepšie začať s menším ansáblom, ale to boli skvelí ľudia. A tak, ukáž, čo dokážeš ty, to bola naša taká už neskôršia, ale veľmi také piesne, ktoré... No a toto je DVDčko. To je DVDčko, Rozsvietia vstup. A prvé také normálne live-kové, kde proste spolu sme niečo točili, robili spolu. Teraz sme na ranči. Ranč je jedno špeciálne miesto, ktoré kúpil pre nás jeden chlapík, ktorý sa rozhodol, že chce s nami spolupracovať. Urobil obrovskú obeť a dal svoje vlastné peniaze na to a teraz tu vidíme kopec mladých ľudí, ktorí chodia niekedy 6000 mladých ľudí na Campfeste, ale aj školy, Nová DNA, TVC škola a tak ďalej. Kopec ľudí sa tu obrátilo, zažilo stretnutie s Pánom Bohom. Podľa mňa je to jeden krásny zázrak, čo sa tu deje a stále verím, že ešte bude. V celej našej službe nám ide o to, aby sme mohli prinášať premenu. Samozrejme najprv osobnú, že každý z nás zažijeme, ako nás Pán Boh premenia znútra na vonok. A potom, aby to zažila naša rodina, každého z nás, priatelia okolo nás, celá spoločnosť. A okolo toho sa točí všetko to, čo robíme. A premena, prebudenie, nový život, ktorý Pán Ježiš má pre každého človeka, je to, za čo bojujeme celý čas. Chceme priniesť premenu, chceme vidieť prebudenie, ako Pán Boh robí jeho veci medzi nami na Slovensku.